Keď budeš zamykať, tak obehni všetky dvere, lebo sa nezamyká, hej, týmto. Musíš ručne zamknúť. No tam ešte je. To môžem zavrieť, či tu máš ešte topánky. Ale nejdeme na čas, čo? Dneska. Počkaj, pozri, 9 hodín. Lámať. 9 hodín 4 minúty. Dobrý čas. Na to sme chceli spí, Hanko. Čo to, ja som nemohol vypiť, ja som si preto len skúpol. Čo si mi povedal, že radšej? Už keď ste... Nie. My s chalami takto stojíme, aj keď nás nikto netočí. Hoci kde zastaneme a my hneď takto stojíme, idú to normálne pozerajú. Dobrý. Michal očividne chce natočiť nejaký pád. Keď sa budeme kryť z toho, už bude dobre, už nebude fúkať. Tak, tu sa utáborí. Miro! Lavína! Ďalší level, videl som si krehom. To tu dneska ešte nebolo. Teraz by som mohol dať nejakú efektnú papulu. No ja na nej už pracujem. Nech to má troška štýleť. Hodina 5 timera, odkiaľ sme jadošli z Milanu. Áno, plátno, od buka do buka. Skami, tak ja by som sa tam chytil. Ju to povedz mi padne. Ja by som tam normálne žil. Včera som mal taký šok hore kopcom, ale tiež to nebolo ako tá bolesť, že ťa bolí klb. Vieš, to keď ťa bolí klb, to už ťa bolí, to už ti neprejde. Keby chlapíci videli, tak nie tu kemping. Tu si dám spacáčik, tak si v ňom budem. Ešte keby tam bolo viacej vody. Hej. Cítiš maca? Michal, cítiš maca? Tak, teraz sluchaj.
Tak čo, ideme si dať civilnú na? Prdíme na to. Príslov na že teraz sme stáli, ale kam sa ideme nahliť? Ale ideme vonka, ne? Vysvítil tú kameru. Ešte ani neťukli. No, ale zase nemôžeme. Nie, nám není. Každý nech si pije ako má chuť. Koľko máme vlastne ešte vody? No, 5 hodín do chvíľky. Ivan, a Ogab ti po sebe umývadlo, hej? Že ráno sa poviem umyť, a bude tam ešte zmydlo také. Hej. A vpred homoši. No ale už sa zohreješ. No. Od Kubinky bude slnko pekne svietiť, tam stromy nebudú. Boja, tu je nejaká cesta, či to nevedie k onému. Tomu chodníku. Tak ako bolo na mape. Počúvajte, vidíte to? Striny. Tam bolo naľavo to stenia. Tu hromov. Ty kokos, čo? Vodu, komu tu chcem vodu? Síce staré, To bol malý nejaký. ale sú, a možno aj viac. Koľko sú najkrásne vidno, pozri sa, ako sa otlačil. A toto bude aj viac, kamarát môj. Čiže prichystali drevo na hoj chalani. Tu nás sa zložme. Poďte tu natáčať. Do Šúchoria. Do Šutolia, poďme trošku nižšie. Ja aby už sme taký mohli tam sú zase hore. Tak. A tu sa volá ako? 2 pne. A tu na nepíše nič o žiadnom pramení. 300 metrov, chlapci. No tu svalíte sa na kamere. Chlapci, teraz je hostina. Hodujme. Veľmi teplý, zračné vody, krásne. Myslím si, že to mi nevadí. Čo ideme dvaja obetovať sa? Ale asi... Dobre, Tak nie sme až tak strašne špinaví, inokedy máme blátašku, vieš.
cesta, to je tá, to by tam viedlo, až som sa bál. Sa vrátil. Hej, hej. Podľa mňa my sme táto ani nešli vtedy. No. A tam bola tiež nejaká cedula. No ako ide do piči? Ale je, aha, tu je doprava. Tam je. Hehe, Či to nie je nechceno? nie. Šubovka. Hej, to Ježiš. Nevyzujem tie topánky do piče. Jedli sme tu meso. To meso. Nechcem, ja nechcem. Že tu sme jedli to meso Ja? a taký kus mi odťal len. Ja by nám zle nebol, som dal do hubiarku. Nebolo meso. Chcete? Pod Magúrkou. Magúrka 20 minút. Magúrka je čo? Magúrka je vysielač. Mineme si počujete, ale my prejdeme tak tam dookola. A dá sa, že tak neviem, či ideme pomaly po ceste radšej. Dobre, pomaly, po ceste. Panická osada. Čo? 50 minút. No čo ti pravím. No budeme tam... Kde je Miro? Gratulácie, Ivan. Gratulacje. Je teplá celkom. Ideme sa kúpať? Gratulácie. Gratulacje. Gratulacje. Miro! Gratulujem teda. Miro, gratulacje. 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 A teraz môžeme na to. Vyšti sa do tej svini.